Dievčatá, viete, ktorý drogeriový produkt sa naozaj podľa mňa stáva ikonickým produktom, ktorý musíte mať a ktorý musíte aspoň raz vyskúšať, aby same ste to potvrdili týmto obrovským množstvom správ, ktoré ste mi poposielali. Áno, reč je o kvetinovej pleťovej vode a konkrétne rúžovej pleťovej vode z českej Purity Vision. Táto pleťová voda má obrovský dosah medzi vami a vy sami ste mi napísali, na čo všetko ju používate, pretože môj nápady ste mali v prvom videu o tejto pleťovej vode, ale tie vaše na tie sa ja nechytám. Takže sa poďme pozrieť spoločne, na čo všetko môžeme pleťovú vodu z rúží používať Purity Vision. Číslo 1. Skincare alebo pleťová starostlivosť. Takže ráno aj večer po vašom čistení pleti, kedykoľvek prestriekate pleť touto pleťovou vodou a fungujete ďalej s pleťovým sérom a krémom. Číslo 2. Zmiešate s olejom, pretože oleje sa oveľa lepšie vstrebávajú, keď ich zmiešate s pleťovou vodou s hydrolátom, čiže napríklad s rúžovou pleťovou vodou a tým pádom lepšie penetrujú do pleti, je to príjemnejšie, lepšie sa to vsiakava, celkovo to funguje oveľa lepšie. Číslo 3. Je moja dcéra Hanka a Hanka má brutálne husté vlasy, ktoré sa skutočne veľmi zle rozčesávajú a veľmi ťažko. Váš tip bol vyskúšať rúžovú pleťovú vodu ako pomoc na rozčesávanie vláskov po umývaní vlasov. A teda musím povedať, že celkom pomáha. Číslo 4. Keď používate make-up a máte povedzme suchšiu pleť, tak sa počas dňa môže stať, že tá pleť už nevyzerá tak úplne ideálne, pretože ten make-up na ne pôsobí suchšie. Rúžová pleťová voda vám pomôže zvlhčiť vašu pokožku a zvlhčiť váš make-up. To znamená, že bude pôsobiť zase sviežejšie, bude zase ako keby zafixovanejší, jednoducho budete vyzerať krajšie. Poďme sa pozrieť na číslo 5. Váš 5. tip je o tom, že keď sa niekedy slníte, tak vaša pleť môže byť podráždená zo slniečka, môže byť začervenalá a máte pocit, že potrebujete ukľudniť. Takže rúžovú pleťovú vodu viete používať aj ako skvelý ukľudňovač práve po slnení. Číslo 6. Ktoré z vás používajú Purity rúžovú pleťovú vodu ako ukľudňovač pokožky po holení? Číslo 7. Z vás napísali, že ju používajú ako perfektný zvýrazňovač vln, pokiaľ máte kučeravé vlasy. Číslo 8. To bol posledný tip na využitie rúžovej pleťovej vody z Purity Vision. Ocením pod týmto videom vaše komenty, ako všelijak ešte viete využiť tento produkt, prípadne tipy na iné produkty z tejto značky. A produkty okrem drogerie nájdete samozrejme na ich stránke purityvision.sk alebo CZ. Majte krásny deň, ahojte.